Letné počasie je v plnom prúde a spolu s ním aj vysoké teploty, a to nie len vonku, ale aj v rozhorúčených domácnostiach. Schladiť vzduch na znesiteľnú teplotu nám pomáhajú klimatizácie, no popri tom netreba zabúdať ani na to, aký vzduch vôbec dýchame. Juhokorejský LG sa týmto oblastiam venuje už roky, a tak sa v jeho portfóliu objavujú inovácie nielen pri inteligentných klimatizáciách, ale aj pri čističkách vzduchu. A keď sme už pri tom čistení, pozrieme sa aj na to, aké technológie sa vývojárom z Južnej Kórey podarilo dostať do práčky. O príjemnú atmosféru v domácnosti by sa aj počas horúcich letných dní mohla doslova postarať inteligentná klimatizácia Wison Dual Air Conditioner. Ako napovedá už jej názov, klimatizácia je zložená z dvoch otočných modulov s otvormi, cez ktoré do miestnosti prúdi chladný vzduch. Vďaka tomuto riešeniu sa dajú pri rôznej intenzite ochladzovať určité časti v domácnosti, no zabudovaný optický senzor prináša aj ďalšie zaujímavé možnosti. Dokáže detegovať, kde sa nachádzajú ľudia. Čiže ak sú v tejto oblasti, zavrie sa táto strana, a keď sa nachádzajú v tomto priestore, zavrie sa druhá. Tým je možné ušetriť 50% energie. K energetickej efektivite prispieva aj duálny kompresor. Toto zariadenie však nefunguje len ako klimatizácia. Dá sa využívať celoročne a postará sa aj o kvalitu ovzdušia v domácnosti. V lete je to klimatizácia, v zime ohrieva vzduch, no vie ho aj čistiť alebo zvlhčovať. K tomu všetkému vývojári pridali aj technológiu strojového učenia sa. Klimatizácia sa tak cez zabudovanú kameru dozvie o zvyklostiach v domácnosti a prispôsobí tomu svoj režim. Stroj sa môže naučiť, ktorú miestnosť nepoužívame. Vzduch ochladzuje len v miestach, ktoré sa bežne používajú, keďže sa o niečom takom dozvedel sám. Pre ľudí, ktorým záleží aj na tom, aký vzduch dýchajú, si výrobca pripravil čističku vzduchu PuriCare, ktorá sa vyznačuje inovatívnym 360-stupňovým dizajnom. Má otočný kruhový tvar, takže absorbuje vzduch zo všetkých strán. V hornej časti sa nachádza ventilátor, ktorý dodá čistý vzduch až do vzdialenosti 7,5 metra. Čistenie vzduchu má pritom na starosti špeciálny filtračný systém Total Care, ktorý čistí vzduch v niekoľkých fázach. V prvej fáze sa filtrujú veľké častice, ako napríklad prach alebo chlpy. Potom sa odstraňujú pachy vo vzduchu a v tretej fáze sa filtrujú mikroskopické častice, menšie ako 1 mikrometer. V štvrtej fáze sa zapojí ionizačný systém, ktorý sa postará o sterilizáciu vzduchu. Čistením sa zaoberá aj ďalší domáci spotrebič, ktorý je od nepamäti nevyhnutnou súčasťou nášho života. Ak ste typovali práčku, uhádli ste. Aj v tomto segmente sa k slovu dostali moderné technológie. Dôkazom toho je aj práčka Twin Wash, ktorá je rozdelená na hlavnú časť s veľkým pracím bubnom a malú časť s bubnom v spodnej časti práčky. Toto riešenie môže používateľom ušetriť čas aj energiu spojenú s praním špinavej bielizne. Môžete tak prať bielizeň separátne, no v rovnaký čas. Napríklad hore dáte svoje veci a dole vložíte detské oblečenie, alebo v rovnakom čase periete biele aj farebné veci. Vďaka technológii Direct Drive s motorom bez remeňa a kladiek sa vývojárom podarilo minimalizovať hlučnosť a vibrácie, ktoré vznikajú počas prania. Navyše sa tak predĺžila aj samotná životnosť motora. O ekologické sušenie sa zase postará technológia TurboSteam, ktorá využíva teplú vodnú paru. Tá nielenže bielizeň vysušuje, ale znižuje aj riziko jej zrazenia či pokrčenia. Vodná para dokonca úspešne eliminuje alergény a škodlivé baktérie. Udržiavame teplotu na 60 stupňov počas doby viac ako 30 minút. Vďaka tejto technológii môžeme baktérie zlikvidovať s úspešnosťou až 99,99%. Technologický vývoj teda naznačuje, že blízka budúcnosť sa bude niesť v znamení širokého spektra inteligentných domácich spotrebičov. V tomto smere nám už teraz niektoré z nich dokážu spríjemniť a hlavne uľahčiť každodenný život.